Začať deň v záhrade medzi rozkvitnutými jarnými kvetmi a vo sviežej zeleni, tak to je pre mnohých, ktorí chodia do práce, prípadne ešte do školy, naozaj ťažko splniteľný sen. Niekedy však stačí správne rozhodnutie a všetko sa môže zmeniť. V dvojročnom projekte Moderný učiteľ, moderná škola sa učitelia zo základnej školy v Jastrabej v okrese Žiar nad Hronom prvý rok teoreticky vzdelávali a získavali skúsenosti v Českej republike. V tomto roku túto jar začali aj so sadením a tvorbou priestorov na vonkajšie vyučovanie. Janke Grajciarovej učiteľka Erika Zaďkovičová potvrdila, že očakávajú, že školská záhrada dokáže veľa zlepšiť. Nie len decká, nie len naše prostredie, ale aj nás samotných pedagógov a tým aj celú tú našu školu a to naše spoločenstvo. Zástupkyňa v základnej škole Ivana Mališová. Predpokladám, že tento areál bude slúžiť nielen škole, ale aj ľuďom v obci. Áno, to bol takisto taký zámer z našej strany, že za to, že som rodená Jastrabanka, tak v podstate v obci absentuje nejaké ihrisko alebo nejaká zóna, hlavne pre mamičky s malými deťmi, tak preto sme sa dohodli v spolupráci s pani učiteľkou z materskej školy, že vlastne v týchto častiach predškolov vybudujeme aj také ihrisko, kde bude nejaká šmykálka, kde bude nejaká hojdačka, máme tam už urobený teda aj pocitový chodník, kde vidíme, že teraz už veľakrát sa mamičky s malými deťmi hrajú, hlavne v týchto priestoroch, takže aj toto tu bude takto postupne vybudované. Vytvoríte zároveň aj školské rozvrhy. Akým spôsobom sa dá zakomponovať do školského rozvrhu vyučovanie von? Veľmi dobre. Videli sme to práve v tých Čechách, keď sme boli. Tam bolo veľmi pekne ukázané, že či už je to cudzí jazyk, alebo je to matematika, alebo je to hudobná výchova, výtvarná výchova, nie len akože biológia alebo prírodoveda, ako by si ľudia mysleli. Všetky tieto predmety, ktoré vlastne sú aj na našej škole, sa dajú pekne prepojiť práve s tou prácou v tom vonkajšom prostredí, teda v tej školskej záhrade, a to je tým našim cieľom. Školská záhrada v Jastrabe naozaj opeknela. Pribudli nové kvietky, ale pribudli aj nové objekty. Aj deti pomáhali pani učiteľkám, aby záhrada rozkvitla. A Ľudská mi možno povie viac k tomu. No tak, pomáhali sme tu všetci cez voľné hodiny a urobilo sa tu dosť veľa vecí. Čím je iná táto záhrada oproti minulému roku, minulej jari? Ide sa robiť altánok na školskom dvore. A ste zasadili niečo? Čo sú to, vrby? Áno. Veľmi pekne a veľmi zaujímavo to vyzerá, tak efektne, a zasadili ste ich do kruhu, takže aj v tom kruhu pravdepodobne niečo potom bude. Najviac je podľa mňa zaujímavé tie vrby, čo sú tam, a ešte aj tieto pníky, čo sú tu, tak to bude akože 12 mesiačikov, že to sú mesiace. Simonka, ty čo oceňuješ na novej záhrade? Myslíš, že by sa tu dalo aj učiť? Áno, keď bude postavený altánok, tak to bude oveľa lepšie, ako byť vnútri zavretý. Budeme sa učiť v prírode, môžeme pozorovať vonku niečo, ako aj na prírodovede, nejaké rastliny, čo si zasadíme. A chodívate sem do školskej záhrady aj cez deň, keď nemusíte? Chodíme, lebo mám sesternice, ktoré sa sem chodia hrávať. Je tu proste taký dobrý pocit. To znamená, že aj mamičky s kočikmi sa sem môžu prísť, možno trošku poprechádzať a malé deti pohrať. Áno. Máme ihrisko, ktoré je veľmi ďaleko, tak chodíme semou do školskej záhrady. Je to bližšie a je tu krajšie, je tu viac kvetov a také príjemné prostredie. Dostať deti od počítača a presvedčiť ich o tom, ako výborne je na čerstvom vzduchu v peknom prírodnom prostredí, má ambíciu projekt základnej školy v Jastrabej v okrese Žiar nad Hronom.